Vítajte na Bernolákovej ulici v Prešove na sídlisku Sekčov. Dnes sme vám prišli ukázať trojizbový byt, ktorý je síce v pôvodnom stave, ale je vymaľovaný, vyčistený a nachystaný na prerábku. A po nej to pokojne môže vyzerať nejak takto. Tento byt má výmeru 72 m2, je v bytovom dome, ktorý prešiel kompletnou rekonštrukciou a z tejto izby, ako všetci si myslíte a predpokladáte, vôbec nemusí byť detská izba, ale pokojne po rekonštrukcii môže vyzerať takto. Obývačka, z nej výstup na lodžiu, ktorá je kompletne zasklená. Pred týmto bytovým domom sa nachádzajú kryté parkovacie miesta. Sice nie úplne ideálne, ale nevšedné určite. V zadnej časti tohto bytového domu sa nachádza takýto vnútroblok a aj keď sa jedná o byt, ktorý je prízemný, alebo nachádza sa na prízemí, tak to prízemie vôbec nie je cítiť, lebo je vysoké. A takisto tu môžete niekomu vyprašiť napríklad koberec. Predstavujeme vám trojizbový byt na Bernolákovej ulici na sídlisku Sekčov v Prešove. To, že je byt v pôvodnom stave, ešte neznamená, že nemôže byť pripravený na predaj a tobož to neznamená to, že bude hnusný, špinavý a zanedbaný. Celková výmera bytu je 72 m2 a bytový dom, v ktorom sa tento byt nachádza, prešiel kompletnou rekonštrukciou. Fasáda, strecha, výťah, pivnice a takisto stúpačky. Byt sa skladá z dvoch obytných izieb, obývačky, z ktorej je výstup na zasklenú lodžiu, kuchyne a samostatného WC a kúpeľne. Momentálne je byt kompletne vyčistený s bielým hygienickým natierom, pripravený splniť vám vaše predstavy o novom bývaní. Ako už dobre viete, táto lokalita je tento rok našim rajónom. Začalo to na ulici Federátov, pokračovalo to na ulici Justičnej, následne ulica Vancovej. A teraz sme tu na Bernolákovej ulici. A pokojne aj vy môžete byť ďalší, komu pomôžeme s novým bývaním v tejto lokalite. Tak ak čo len maličko uvažujete o kúpe nehnuteľnosti, ktorá je vhodná na prerábku v dobrej lokalite v Prešove, tak táto nehnuteľnosť je na to ideálna. Moje meno je Matúš Vetrecin. Ak sa vám táto ponuka páčila, neváhajte ma kontaktovať telefonicky, e-mailom alebo prostredníctvom sociálnych sietí. A tiež sledujte náš YouTube kanál, aby ste sa dozvedeli o všetkých novinkách, ktoré pre vás pripravujeme.